Dobrý deň a vítam vás pri dlho očakávanom videu, kde sme robili kúpeľňu. Ako môžete vidieť, kúpeľňa je takmer hotová. Chýba obložiť táto časť, toto, znúra táto časť a je to celé. To hnedé, čo tam vidíte, je hydroizolácia od Den Bravenu, ktorá je presne do týchto vecí. A dneska si ho ideme dokončiť, ešte tam dáme rohové pásky na tú hydroizoláciu. A ako môžete vidieť, tak tu dole sa už niečo deje. Ja si prepnem kameru a ukážem vám to. Mne dneska došiel nový boiler. Jedná sa o hybrid 12/230 V, 10 litrov. Je to prakticky car bez Cozy Water 10C, akurát priamo z Číny, od výrobcu, nie od rebrandu. A máme tu vevorové čerpadlo, ktoré dokáže natlačiť nejaké 3,5 baru. Takže ten tlak bude dostatočný. Prietok myslím, že 11 litrov za minútu. Celá to bude krmiť táto naša 100 litrová vodná nádrž. A pôjde to v 10 mm priemere hadíc. To už som vám minule hovoril. A dneska si skúsim tento systém zložiť, natlakovať a keď to pôjde aj vyskúšať. Takže tak, ale to ešte uvidíme vôbec, či pôjde, lebo mne sa zdá, že budem mať málo fitiniek, ktoré na to potrebujem. Takže snad to nejako videa vyskúšame, uvidíme. A keď by ste sa pýtali, čo mám s hlasom, neviem, len mi nejako proste zabel. Nie som chorý. Takže tak, poďme na to. 1 hour later. Takže, máme prestrih. S vodou neviem pokračovať, lebo nemám nakúpené fittingy, ktoré potrebujem, zle som kúpil. Stane sa. Je víkend, všetko je zatvorené, takže na figu. Ale v každom prípade máme dneska novinku. A tu si ukážeme hneď. Ja otočím kameru a bude to dobré. Ľudia, prosím pekne, neviem, či to vidíte, ale musíte to vidieť. Máme hotový skelet linky, na ktorý pôjde pracovná doska, predné dvierka, tu bude skrinka, tu budú šuflíky. A chladnička už je osadená, ako môžete vidieť. Sedí to úplne výborne, je to mega ľahučké, je to extrémne ľahké, vôbec som si nepredstavoval, že to môže byť až také ľahké. A fituje to do tej dodávky úplne parádne, teším sa tomu jak malý chlapec, popravde. A užívam si to. Celá táto sranda mi zabrala dneska asi, koľko? O 9:00 som odchádzal z domu k stolárovi, ktorý mi napil tieto bočnice, aby boli rovné. A potom som si ja už napil tieto srandy, to vidieť, že moja píla už to nejako nedáva. Ale to nevadí, to bude všetko zakryté. Takže v pohode. A zase pán stolár mi robí predky a zabrúsi mi aj vrchnú pracovnú dosku. No, ale update. Máme sprchový kút, ktorý aktuálne vyzerá takto. Je tam hydroizolačná páska. Teraz v tomto momente sa do ňoho idem pustiť. Idem ho celý natrieť. Natrieme ho hydroizoláciou rovnomerne. A potom ho budeme obkladať najbližšie, keď zase vystanú nejaké peniažky na obklady a podobné veci. Takže, ako to môžete vidieť, dodávka sa blíži do finále. No, ja si sadnem zatiaľ na sedenie tuto, ktoré je prakticky nachystané na už takto posedenie si. Tu bude druhá doska, toto sa ešte zapíli. Dobre to bude. No a ľudia, počujte, takto keď už sa na to pozerám, tak si uvedomujem, že za chvíľu sme hotoví. A to je paráda. To je niečo úžasné. Neveril som tomu, že za chvíľu táto dodávka môže byť takto rýchlo hotová. To je... Čo vám poviem? Kedy sme začali? V októbri, v novembri niekedy, myslím, že robiť. Áno, asi v novembri som to začal robiť. Máme začiatok apríla a svojpomocne s 2 kamarátmi sme spravili toto. A teším sa veľmi. Na to, že sme to nikdy nerobili, tak je to paráda. Už mi to dáva zmysel. Už to vidím, jak to bude vyzerať a môžem vám povedať, že toto bude masaker. Toto bude paráda. Fakt sa tomu teším a už sa neviem dočkať, keď to auto bude hotové. Je treba sa báť takýchto vecí, ako sú špáry. To sa dá všetko zapracovať krásne.
Ujo Stolár mi urobí také látky tam, aby to bolo parádne. Takisto takéto nezrovnalosti, čo nie sú dokonale rovné. Je to samostatná stavba mňa. Je to auto, ktoré robím od oka. Nemám žiadne predchádzajúce skúsenosti s takýmto veľkým autom. Jedine, čo som si robil, je tá posteľ do Peugeotu, ktorú ste mohli vidieť. Alebo teda budete vidieť, ešte neviem. No, takáto stavba, fakt, že na slovenské pomery ja si myslím, že úplne v pohode a to auto nás bude spokojne voziť niekoľko rokov. A týmto pozdravujem pánov, ktorí si myslia, že to nejde, alebo že sa niečo nedá. Všetko sa dá, len treba chceť, takže tak inak sorry, že sa pozerám tu niekde a nie sem, lebo tu je kamera, ale ja sa pozerám na displej na seba, takže tak točím sa zase na mobil, pretože neviem, ani som si dal tú novú kameru asi niekde v pracovni dole a nechcelo sa mi tam behať teraz, takže na ten iPhone to je tak v pohode na prednú kameru v dobrých svetelných podmienkach. Ja si myslím, že není problém a vidíte všetko teda. Takže tak. Ľudia, ozvem sa ďalej, čo bude. Čaute zatiaľ. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. One day later. Tak toto bude náš plafónik. Už ho mám zavesený v rohoch. Takým si ho nalepíme kontaktným lepidlom, spreji a takýto krásny čokoládový strop bude elegantný, dodávke vyzerá brutálne, na dotyk je perfektný. Veľmi sa tomu teším, ľudia, paráda. Juj, už to začína vyzerať dobre. Takže takto to vyzerá, je to ono, je to paráda. Na pocit brutálna vec. Zvyšok dodávky a sme hotoví. Takže, už tu máme aj pomocníka. Hello. A máme finish. Čo si o tom myslíš? Ja si myslím, že na to, ako to vyzerá, alebo teda na to, ako to jednoducho išlo, to vyzerá veľmi dobre. A akože som až veľmi prekvapený z toho, jak sa mi s tým robilo. Dobre to bude. Ľúbi sa mi to. Vyzerá to mega Vôbec luxusne. to nie je také, že poserme sa. Pardon. Ale aj roh takto vieme krásne spraviť. Za skrinko nemusíme nič riešiť, pekne to spraviť roštek. Hej. Takto to tu nafackáme, naklaveme. Úplne krásne. Samozrejme, tie šponky nebudú viditeľné, tam budú skrinky, ľudia, hej? Žiadna panika. No panic, no Titanic. Áno. No. Aj toto sa ešte potom zapraví, tento koniec, to bude všetko v pohode, to neriešme. Za mňa paráda. Ideme urobiť bok. Ja, že to vyzerá to ozaj dobre. Vyzerá to dosť profi. Aha. A keby celý karavan si teda za 50 000 urobíme. Joj, na čo som vstúpil? Štúpeľ. Dobre, ako môžete vidieť, kuchynská linka funguje. Linkuje. Linka linkuje. A robil som hrany zadné, nech nám to netlačí do toho dreva, ktoré teraz ideme šrobnúť ešte sem na stenu na jeho finálne miesto na tejto line. A tým pádem sme skoro hotoví. Jo, vole. Joj. Dobre, takže tak. No, hlásime sa neskôr. A few moments later. Máme hotovo, čo sme vedeli spraviť, pretože viac látky už nemám, trošku som sa asi prepočítal alebo niečo a zároveň som ešte nevedel, že po dnešku som si 100% istý, že chcem takúto látku aj na túto stenu.
Bude to vyzerať podľa mňa mega, pretože to rozbije celý dizajn. Tým pádom musím objednať z také látky a z také látky. Nevadí, nič sa nedieje. A bude to fajn. Takže tak. No, v každom prípade úplne až ku hrane choď, úplne až nakoniec, ak sa ti len dá. Kde ešte není vzduch, vieš. No, a Erino dokončí tieto veci a dojdem už domov dneska, nahádžem sem už tieto, čo sú to? Rámiky. A na dnes máme hotové, idem vám toto video zostrihať, toto je najaktuálnejšie video. A potom medzičasom si ešte ukážeme video, jak sme dorábali kúpeľňu, čo ešte stále nie je hotové, ale medzičasom robíme iné veci, čo vieme. Takže tak, Erik. Ahojte, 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 ahojte. Je to pekné, pekné. A čo majú ľudia robiť? Viem ja, to isté čo my. Asi, neviem ja. A tí, čo nás sledujú? Každému povedať, každému porozprávať, nech nás všetci vaši kamaráti sledujú a lajkujú, ďakujeme. A komentujú a zdieľajú a všetko. Inak budeme zlí. Takže tak, majte sa pekne, pekný deň.